Starogrécky boh morí Poseidon dnes osobne dohliadal na potápačov, ktorí prišli do našich hôr čistiť tatranské plesá. Už viac ako 4 tony odpadkov vyzbierali za posledných 17 rokov. Akcia čisté vody prilákala opäť 58 odvážlivcov, ktorí zo štrbského plesa vyzbierali takmer 80 kg neporiadku. Navôkol snehový poprašok, teplota vzduchu okolo 0 a 5-stupňová voda. Medzi prvými nabrala odvahu 12-ročná Šarlotka z Čiech, no a keď po 18 minútach vyšla z vody, zmohla sa iba na toto. Zima. Už po niekoľkých minútach začali potápači vynášať z plesa vrecia s odpadkami. Niektorí na breh vyťahli dokonca aj takýto trhací hák. Pobyt v chladnej vode si ale zväčša všetci užívali. A nic neřešíme, já tam spíš vypínám a snažím se v té vodě relaxovat a prostě užít si tam ten klid. Bolo to pekné. Škoda, že to slnko viacej nesvietilo. Ja som našiel dokonca aj českú korunu, ale tu som tam nechal, pretože určite si niekto niečo prijal. Skrátka nádhera. Dá sa povedať, že toto bolo už iba také malé upratovanie. Boli ale roky, keď pleso skrývalo skutočné tatranské unikáty. Spadol do jazera Ratrak pri úprave bežeckých lyžackých tratí. Ten sa vytiahol, takže dnes verím, že sa vyťahnú len drobné nečistoty. Do vody sa ponorila jeden zo slovenských finančníkov a dá sa povedať, že v sebe nezaprel žraloka. Je to trošku adrenalín, sme sa tam naháňali, sme zbadali ten pohár pod vodou, tak dvaja sme boli spolu. Sme sa naháňali, kto ho prvý zoberie. Obdiv si ale vyslúžil tento muž. Je handicapovaný, v minulosti prišiel o nohu, no potápanie je jeho najväčšou záľubou. Z rukami sa dá a s nohou sa dá utiahnuť všetko. Určite by som prial potápačom, aby konečne vyliezli z vody a povedali, nemáme vôbec nič. Dá sa povedať, že čistením plies len splácame svoj dlh voči prírode, veď keby nebolo neporiadnych turistov, nemuseli by sa organizovať ani takéto akcie. No a nakoniec najvýstižnejšie to zrejme vystihol samotný Poseidon. Príroda si nakoniec poradí sama, aj keby to malo stáť ľudstvo. Z Vysokých Tatier, Ján Tribula, televízia Markíza.